Všetci muži sa pýtame tú istú otázku. Akú tašku nosiť? Ruksak nie je dvakrát veľmi praktický. Ladvinka je ladvinka, ale mám tu pre vás 3 tipy, ktoré by nemuseli byť zas tak zlé. Ako prvý tip máme takú klasiku. Použijeme vlastné vrecká. Pichneme tam úplne všetko. Od voňavky, peňaženky, kľúčov, kľudne aj telefónu. Ako ďalší tip tu máme plátenú tašku. Je menej štýlová, ale zároveň je praktická. Pichnite tam toho dosť. Môžete ho nosiť cez rameno, môžete ho nosiť v ruke ako klasickú nákupnú tašku. Týchto platených tašiek je všade veľa. Takže ich nájdete úplne všade, keď sa vám zničí. Ako môj top favorit, tu máme túto tašku. Je priestranná, má 2 vrecká vpredu, jedno hlavné vrecko v strede, kde pichnete aj menší notebook, tablet. Je praktická, ľahká, môžete si ho hodiť na chrbát, môžete si ho dať cez rameno, 2 miesta na fľašku, jeden má zips, ďalší má gombík, rozoberiete cez rameno a idete. Tak, toto boli moje tipy, ako nestratiť kľúča a peňaženku pre mužov. Nezabudni hodiť follow pre viac takýchto videí.